Takže čaute banda, ja vás tam pri novom videjku a my sme dnes v Chorvátsku, v meste Pula. No ale dnes by sme sa pozreli na to, ako vyzerá mesto. A nielen ako vyzerá mesto, ale aj či by som tu vedel zohnať nejaký fajnový nožik. Takže mám nejaké obchody vybraté. Aj keď ešte pouvažujem, potom uvidíme čo a ako. Však vidíte tu, hej, že aké som našiel obchody. No a poďme na to. Taliansky štýl. Italiana. Abe. Ale je to pekný. Sú tu, pozri, aj takéto starožitne trhy, alebo čo to mám povedať. No, taký plošak. Ale pozri, aj tu sa nájdú nožiky. Ale to sú už také šatrikovky. Ale sekery tu majú dobre. Aj takéto takzvané diky. Majú tu toho dosť. Dokonca, počúvaj, že majú tu aj maskače, pozri. Ja som včera rozmýšľal, keď sme sa išli, že by som si nejaké zobral. Aspoň tú blúzu, alebo tak, lebo nohavice sú moc veľké na mňa. Takže uvidíme. Potom tu máš aj, keby si bol veľmi naruživý, tak potom tu máš aj takéto nože. Celkom fajn. Cena tých nožov sa pohybuje od 90 až po 140 eur. Hej, ale pozri sa, máš aj tu takýto nožik. Však uvidíme. Keď tak by som kúpil nejaký nôž a môžeme si ho potom otestovať. Ale majú tu aj takéto vojenské veci, takže celkom fajn, si myslím. Ja som si tu už našiel darček. Že pozri, toto pôjde so mnou domov. Lebo ja to budem asi sedieť na motorke. Takže zoberiem možno 2. Takže uvidíme, jedno stojí 30 eur, čo si myslím, že je celkom fajn cena. Okay. No ideme do prvého obchodu. Po vitrinke, to, jak sme včera večer išli, tak ma zaujal tento kajsal. Okay. Respektíve tu majú nože, také veci, vieš. Takže ideme sa pozrieť dovnútra a uvidíme, čo tam nájdeme. Tak nič, je to zatvorené. Je to zatvorené? Od 8 do 12 až od 16. Aha. Tak, ideme potom. Tak toto vyzerá obchodík zvonku. Veľmi maličké, no. Takže uvidíme, čo tam nájdeme. Budem dúfať, že tam niečo nájdeme, ale už pán na mňa pozerá, že natáčam. Takže dúfam, že sa ma nezlakne, lebo nejdem tam žiadnu inšpekciu a nič robiť. Len by som chcel pozrieť, že čo tam vlastne má za sortiment, ale nemá tam toho veľa. Takže neviem, no zatiaľ som celkom sklamaný z toho, čo vidím. Lebo nože tam moc nevidím. Ale výhoda je, že to není ďaleko od našeho ubytovania, takže aj keby, tak si to lízneme len tak o jednu uličku ďalej a sme doma. Takže sme tu. Za mnou vidie reklama. Okay, I present my video. Yeah. Takže pán hovorí, že má tu aj takýto, ale že riadne ťažký miltek, plastová ručka. What is the material?
On What is 40, material? on, Oh, 440C, I believe, but I'm not sure. OK, pravdepodobne je to 440 C, to je nerezová oceľ, takže môže byť, ale akože neviem, či by zvládol Buška. Každopádne máš tu takéto pulto. Hej. A vo vnútri mi hovorí pán, že máš takýto kompas. A tu nižšie tak je takáto pilka, hej, ktorú si môžeš proste staviť. Máš tu aj na rybárčenie, keď som to tak pochopil. Takže takýto nožik. Tak ten akože nožik, alebo ako by som to povedal. Ale za tú sumu, myslím, že to stojí koľko, 28 €. Úplne v pohode, pokiaľ chceš takýto nožik, tak v Bulharsku, v Chorvátsku taký nájdeš. Majú tu aj ruksaky. Moja polovička v video. You asked me what kind of steel is that, Okay. but there is no, Takže máme tu nožík, ktorý ja osobne som ešte nevidel ani u nás. Toto je chirurgická oslov, prosím vás, hej. A pán tu má jeden normálny leštený a druhý je vlastne takýto matný. Cena sa pohybuje 160 €, ale akože môže byť. Ruška je z mikarty, full tangový, môže byť. Ja som spokojný. Ale kúpovať nebudem, lebo to je veľa. ale je fakt pekný a neviem, či by som ho vedel zohnať niekde na Slovensku, ale je pekný. Takže my už máme nakúpené. Takže ja som nakoniec zobral ten nožik a ukážem vám doma čo ako, aj čo som ešte kúpil, teda čo mi moja drahá polovička kúpila k narodeninám, ktoré budem mať za chvíľu. Si to odmakáš. Si to odmakám proste, chápeš? No a dobre, vidíme sa na obytku, však my sme blízko kolo toho. Takže tak, ale kámo, poviem ti, premávka to je šialená, fakt. Včera to bolo lepšie, bol pondelok, dneska je utorok, počúvaj. Šalenota. Takže my sme už doma a ja vám idem teda ukázať ten nožík. Idem ho nájsť, lebo sme to nakúpili trošku viac. A tu je ten nožík. A vlastne tak to vyzerá. Ako som vravel, púzdro je originál kožené, žiadna PU koža, umelá koža alebo neviem aká koža, proste reál koža. K tomu sa ešte vrátime. Tu máme nožík od značky Mercury, možno to tam je vidno. A je to nerezová oceľ, ako som spomínal. Je to nerezová oceľ, full tank, má drevené ručky, tu máš rovno šnúrku, kde máš preletrené cezočko, to je fajn. A nožík je pomerne ostrý. Ale že to teda je, hej, lebo holý. A to nemusím ani tlačiť, počúvaj. Takže môže byť. Ide to dole aj s opaľovacím krémom. Takže tak. No. Veľmi sa mi páči. Je to taký rybársky štýl noža. A celkom fajn. Čo sa týka bushcraftu, neviem ti povedať, alebo určite by si vedel s tým škrtnúť, lebo je celkom tenký
takže nemal byť problém s škrkatkom. Čo zabudnem? Strašné. S kresadlom. Nemal byť problém s kresadlom, proste máš tu, je dosť tenký. Nemal by byť problém so kresadlom, pretože je dosť tenký, takže mal by si škrtnúť a úplne v pohode. Čo sa týka drobenia, hej, z dreva, tak to by tiež malo ísť úplne v pohode, tým, že má celkom, no je celkom ostrý, akože musím povedať, že veľmi fajn, takže tak. Čo sa týka púzdra, púzdro je hovädzia koža. Aspoň si myslím, neviem, zabudol som sa ho spýtať, že aká, ale myslím, že je to hovädzia koža. Pútko na opasok a úplne jednoduché púzdro je. Úplne jednoduché púzdierko. Hej, je to reál koža, myslím, že je to hovädzia koža, ale nie som si istý. Máš tu aj pútko na opasok a tu zaistenie. Takže za mňa super, je pekne spracované, z tejto strany je takto svetlé a z tejto strany je tmavšie. Takže môže byť. Takže nožík nový je na svete. No. A čo sme si ešte kúpili? To vám musím ukázať. Samozrejme, kúpili sme tú kúpilku a takto sa dá, ako je, stojí 46,45. A čo je v tej sade? Je vlastne máš tu lyžičku a vidličku. Potom tu máš pohárik, takýto. A po vnútri je veľká miska. Hej. Čo je úplne že good. Ja som už pozeral po kúpilke veľakrát, lenže keď som zhaňal originál kúpilku, nebolo to najlacnejšie a takýto set stal celkom dosť. Takže tak, ak to nevie, čo je kúpilka, je to spojenie dreva s plastom. Je to taký myšunk. Je to veľmi pekné a za mňa veľmi také čudné. Nie je to tradičné, takže celkom fajn. A tu máme, prosím pekne, takto fajnovo na grilovačku. Tu máš dvakrát, hej, takýto tanier, príbor, hej, pidlička a nožík a to je všetko. To sme zohnali tuto. Tiež, keby som to zháňal na Slovensku, alebo aby som si to dal dovieť na Slovensku, tak ma tu vyjde celkom dosť. Takže tak. A celá sada stala, neviem, či tam vidíte, ale stala 39,55, takže tiež nie je to veľmi drahá záležitosť. No. A to je všetko. Sice som si kúpil ešte nejaké veci, ale nebudem na to vnímanie. Žena si kúpila rafatku. 6,90 u nás to je viac. Myslím, že ja som kúpoval svoju okolo 8 eur stála. Fľaška na vodu za 11,90. Hej. Že vlastne s týmto plne v pohode. Na motorku som pozeral rúbsak, ale všetko bolo tak takýto rúbsačik na motorku. 38 eur. To bolo asi také, že draho. No. Dobre, to by bolo všetko. Ešte, čo sa týka toho obchodu, tak tam mi pán vysvetľoval, že on tam toho veľa nemá, lebo na e-shope si viem toho viac kúpiť, viac pozrieť. Takže tak, a má tam respektíve výrobcov, ktorí napríklad na Slovensku nie sú.
Hej, napríklad tento výrobca nožika, čo to je za výrobca? Mercury Market. Tak to napríklad nevieš zohnať. Takže neviem, aspoň ja som nevidel ešte taký nožík alebo takého výrobcu u nás. Takisto sa mi zdá, že tie kúpilky tiež som nevidel u nás veľmi, takéto sady za tak málo peňazí. Alebo mi napíšte do komentára, že či je alebo není veľa peňazí. Ale najprv som bol sklamaný dosť z toho obchodu, čo som videl, hej. Ale nechal som to tak, že uvidíme, že čo ak bude. A nakoniec sme nakúpili toho celkom dosť, že? Takže asi tak, no. Inak to bolo všetko. A my sa vidíme pri ďalšom videu ešte z Chorvátska, kde vám poukazujem nejaké miesta, pôjdeme do Kolosea, tam spravím nejaké video, hej, aby ste sa pochúchali, ako to tam vyzerá. No a potom by sme chceli ísť na delfíny, takže tam tiež bude nejaké video. Takže majte pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, banda!